Svätý Valentín alebo Deň zaľúbených sa každoročne koná 14. februára. Boli sme sa opýtať našich žiakov a učiteľov, či tento deň oslavujú. Oslavujete Deň zaľúbených? Ja to viac menej ani nejako neoslavujem, pretože nemám nejakú partnerku, s ktorou by som trávil nejaké príjemné romantické, valentínske večery, ale tak ako na Silvestra, ja som v spoločnosti mojho psíka a spolu oddychujeme v jednej postielke, kde nám je príjemne a takto my to trávime spolu. Samozrejme, ako všetci, našou takou rodinnou tradíciou je, že každý si dáme nejakú sladkosť a je to také veľmi milé a tiež s kamarátkami si dáme nejaké čokoládky alebo tak. Je to veľmi pekné, že to nie je len o zaľúbených párov, ale že rozdávame lásku aj medzi ľuďmi. Spomenieme si na to, ale nie sme s tým nejak stotožnení až veľmi, pretože to prišlo až neskôr. Áno, oslavujem s rodinou a priateľmi. Oslavujem to tak mierne. Je to dá sa povedať, sviatok, ktorý prišiel zo zahraničia k nám, ale tak s manželkou stále si nájdeme nejakú spoločnú chvíľu na nejakú spoločnú večeru valentínsku alebo valentínske posedenie, ktoré aj tento rok plánujeme. Spoločné strávené chvíle či vyrobená valentínka, aj to môže byť nápad, ako potešiť niekoho, koho máte radi. Myslíte si, že dostanete niečo na Valentína? Tak predpokladám, že to bude aspoň pusa od manžela, od mojich detí a verím, že nejaké sladké niečo príde a poprípade nejaká kvetinka. Tú lásku, ktorú nám dávajú tí ostatní, je si myslím, že to najsilnejšie a to je vždy také pekné a zahraje to pri srdiečku každý rok. Myslím si, že najväčším darom pre mňa je láska, ktorá je v mojej rodine a ktorá sa šíri aj medzi ostatnými ľuďmi. Čiže nejaké hmotné darčeky nepotrebujem, ani si na nich nepotrpím, ale také tie duševné, taký pokoj, pokora a možno objatie, to ma poteší. Takéto darčeky. No áno, myslím si, lebo už mi moja najlepšia kamarátka robila valentínku. Tak jednoznačne pusu od manželky a možno nejaký dárček. Z odpovedi vyplýva, že tento sviatok nie je na Slovensku až taký obľúbený, ale veríme, že malým dárčekom, kvetinkou alebo sladkosťou ti niekoho potešili. Pre televíziu ZUŠ Kiara Richnovská.